Внимание! Говорит и показывает Москва. Уважаемые друзья, уважаемые гости, Keďže sme na mediálnom fóre, poďme in medias res si rozobrať trestnoprávnu kauzu, ktorá nedávno právoplatne skončila na Slovensku, ale jej obsah materiálny sa viaže a priamo dotýka práve aj Ruskej federácie a má zjavne tiež medzinárodnoprávny rozmer. Hneď na druhý deň po začatí špeciálnej vojenskej operácie Ruskej federácie na Ukrajine som osobitným príspevkom na Facebooku vyjadril súhlas s konaním prezidenta Putina s doslovným zdôraznením, že je historickou povinnosťou Rusov zlikvidovať ukronacistov, ktorí od roku 2014 spáchali genocídu vlastných civilistov, vyvraždením vyše 14 000 žien, detí a starcov na Donbase. Mainstreamové médiá ma okamžite vykreslovali v polohe proruského agenta. Nasledovala dlhodobá šikana zo strany orgánov činných v trestnom konaní, vrátane realizácie domovej prehliadky, v prítomnosti 10 kukláčov so samopalmi, násilného odňatia notebooku a mobilu a potom aj policajného predvedenia na výsluh 16. mája 2022 ako najnebezpečnejšieho zločinca. Ešte v ten deň po prepustení zo zadržania som verejne všetkým médiám dal vyhlásenie, že budem nie na 100, ale na 1000% oslobodený a že celá akcia je len brutálnou policajnou formou v snahe demonštratívne zastrašovať občanov Slovenska s cieľom zamedziť obyvateľstvu hovoriť pravdu o sprítomňovaní sa fašizmu a banderizmu na Ukrajine v intenciách hrubej a vulgárnej rusofóbie. V júni 2023 šikana pokračovala žalobou zo strany špeciálneho prokurátora, ktorý kvalifikoval moje konanie ako prečiny, schvaľovanie trestného činu agresie a hanobenie ukrajinského národa. Najskloňovanejším slovom celej kauzy bolo akože schvaľovanie ruskej agresie a porušovanie medzinárodného práva Ruskou federáciou. Pritom špeciálnu vojenskú operáciu naši čelní koalično-opoziční politici mimo Slovenskej národnej strany takmer všetci unisomo označovali a žiaľ aj dodnes nazývajú agresiou. Od začiatku špeciálnej vojenskej operácie som tvrdil, že nejde o agresiu, lebo Bezpečnostná rada OSN podľa článku 39 charty o agresii Ruskej federácii nerozhodla. To sa napokon potvrdilo aj rozhodnutím Medzinárodného súdneho dvora OSN v Hágu z februára 2024, ktorý odmietol žalobu Ukrajiny označiť Rusko za agresora. Išlo o moje právne tromfy, ktoré vo finále nebolo možné prebiť a samosudca špecializovaného trestného súdu ma 30. mája 2025 spod obžaloby oslobodil. Oslobodzujúci verdikt špecializovaného trestného súdu vyvolal búrlivý potlesk a obrovskú radosť mojich priaznivcov, priateľov, fanúšikov a jednoducho ľudí ctiacich si právo, ktorí ma na súde sprevádzali a zaplnili pojednávacú miestnosť do posledného miesta. A druhá vlna úprimnej radosti sa sprítomnila, keď som vyšiel z budovy súdu. Išlo o mohutnú masu ľudí, ktorých počet si ani teraz odstupom času netrúfam vyčísliť. Prokurátor sa voči oslobodeniu odvolal. Samotné odvolanie pritom neobsahovalo konkrétnu skutkovú ani právnu argumentáciu a opieralo sa len o prokurátorové domienky a politicko-mediálne tliachanie. Bez najmenších pochybností prokurátor plnil len politické pokyny momentálnych držiteľov moci. Najvyšší súd 13. januára 2026 oslobodzujúci rozsudok potvrdil zamietnutím odvolania prokurátora. Aj na verejné zasadnutie na Najvyššom súde prišlo veľké množstvo ľudí. V prvom rade treba zdôrazniť, že Najvyšší súd Slovenskej republiky, súd Európskej únie,
právoplatným spôsobom skonštatoval a bez akýchkoľvek pochybností uzavrel, že Ruská federácia v prípade špeciálnej vojenskej operácie vedenej na Ukrajine nie je agresor a neporušuje medzinárodné právo, ale si len bráni svoje územie. Pre nesporne účelovú kriminalizáciu mojej osoby som v zápätí odpovedal radom trestných oznámení na politikov za krivé obvinenie a na vyšetrovateľa, prokurátora a sudcov, ktorí nariadili domovú prehliadku a zaistenie mobilných zariadení za zneužívanie právomoci verejného činiteľa. Práve preto, že stále hovorím pravdu aj o medzinárodno-politických udalostiach, geopolitike, vrátane udalostí prebiehajúcich na Ukrajine v súvislosti so špeciálnou vojenskou operáciou Ruskej federácie, mám univerzálne zablokovaný vstup do mainstreamových médií. I týmto spôsobom dávajú jasne najavo, že sú riadení a tiež aj korumpovaní sorošovskými mimovládkami. Kolektívny Západ a jeho informačné nástroje sa snažia urobiť v priestore Európskej únie doslova rusofóbnu hystériu. Len a len preto, že Putin po zániku Sovietskeho zväzu a odovzdanie Ruska do koloniálneho područia Anglosasov postupne začal realizovať suverénnu vnútornú a zahraničnú politiku a nesporne posúva Rusko jednoznačne do polohy superglobálnej veľmoci, bez ktorej sa aj v našom priestore strednej Európy nič neudeje. So železnou pravidelnosťou vystupujem takmer na všetkých mediálnych portáloch Alternatívy, kde ľuďom odhaľujem pravdu v otázkach viažúcich sa na medzinárodné právo, samozrejme i na fungovanie domáceho justičného systému a konkrétnych prípadov ochrany občana pred svojvolou štátnych orgánov. Toľko v krátkosti v kauze, ktorá nedávno rezonovala u nás na Slovensku v politickom i mediálnom priestore. Snáď na záver pre vašu orientáciu zdôrazním ešte jeden moment. Hoci ústavnoprávny a medzinárodný základ rozhodnutia Najvyššieho súdu jasne hovorí, že Rusko nie je agresor a neporušuje medzinárodné právo, i napriek tomu naši slovenskí ústavní činitelia Pellegrini, prezident, Raši predseda parlamentu, Fico premiér, Blanár minister zahraničia a Kaliňák minister obrany naďalej bezočivo klamú verejnosť a lživo tvrdia, že Rusko je agresor. Zároveň pritom zhodne papagájujú, že Európska únia je priestor práva, spravodlivosti a slobody prejavu, čo je napokon právne ukotvené vo všetkých základných zmluvných dokumentoch, na podklade ktorých Európska únia pôvodne vznikla. Zmluva o EU, zmluva o fungovaní EU. Ďakujem. Благодарю за внимание и за возможность заявить это выступление для вашего публика.